like this. Ahoj. Prepáč, mi to operoval som. Som strašne rád, že si sa zobudila. A konečne nám všetkým povieš, čo ti ten človek urobil. Iba to, či ty, Filip. Obaja ste ma totálne okradli o ideály. Že ja som ťa nezhodil zo schodov. Hneď zavolám políciu. Ale netreba volať nikoho. Spadla som sama. Počkaj, to mi chceš povedať, akože si spadla sama zo schodov? Padla. Ty si sa nepošmykol v živote na tých našich schodoch. Veď sú totálne nebezpečné. Linda, nemusíš sa ho báť. Nemáte ako ublížiť, ak nám povieš pravdu. Povedz pravdu. Ale ja vám hovorím pravdu. Hádali sme sa. Nasral ma, ale tentokrát som ho vôbec nedotkol. Koniec predstavenia, vážení inkvizitori. Dnes sa už neupaluje. Chceš odo mňa ešte niečo? Linda, neskočila si sama však nie. A za čo ma máš, Rebeka? Keby som to chcela na ňoho hodiť, tak si maximálne dorantám ruku alebo nohu. Bola to proste nehoda. Dobre, oddychuj. Naozaj neviem, čo by z toho mala, keby si toto vymyslela. Že no presne, ani ja neviem. Vy dvaja sa stále neviete zmieriť s tým, že ste nemali pravdu. Ha! No tak, hej, ani ja som nemal pravdu, ani Miro nemal pravdu. Je to normálne, milice aj ľudské. Poďte, udobríme sa, prestať, budeme kamoši. Prestaň, Adam, prosím, môžeš prestať. Áno, vy chcete byť kamoši sami dvaja, OK, tak buďte, nech sa páči, ja mám aj tak večer službu, takže si môžete robiť, čo chcete. Áno, tak. Adam! Vieš čo? Pozývam ťa k sebe. Mám dobré víno a plnú hlavu arogantného Ondruša. Tak to mám aj ja. Počuj, nie sme my náhodou jednovaječné dvojčata, že sa tak rýchlo zhodneme? Prídem. Čakám.